Uloženie webovej stránky v kóde jazyka HTML. Kliknem na hlavnú ponuku Súbor. V otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Uložiť ako. V dialogovom okne Uložiť webovú stránku si môžem nastaviť priečinok, kam chcem uložiť zvolený súbor. V rozbalovacom poli Uložiť vo formáte si môžem rozbaliť ponuku pomocou rozbalovacej šipky, kde nastavím položku webová stránka len HTML. Kliknem na tlačidlo Uložiť a tým automaticky aj dokončím operáciu a zatvorím dialogové okno.